Myslím si, že po tejto konferencii Nothing and Mobbing na školách nezmizne. Ostane. Ani potom, ak sa príjme antibossingový zákon, ani potom bossing nezmizne. V každom prípade posnažme sa aj touto konferenciou mu zúžiť priestor tak, aby nemohol rásť. Pretože moc, keď má moc, tak rastie. Túto moc treba obmedziť a najlepším spôsobom na to je demokracia, diskutovať a zákonne obmedziť túto možnosť. Na to sme tu. Tiež šikanovanie na základe vyjadrenia názoru. Áno, milé dámy a vážení páni, dnes 22 rokov po dnešnej revolúcii na spustenie mašinérie šikanovania zamestnanca stačí úplne jednoduchá vec. A to je slobodné a verejné vyjadrenie názoru na pracovisku. Prečo je tomu tak? Už väčšina riaditeľov a školách si zamienia pracovisko so svojím súkromným pánstvom. Takýto riaditeľ si jednoducho vydáva kráľovské výnosy a nezaujíma sa zákonník práce, občianský zákonník, či ináč Bože, odborová organizácia. Cieľom takéhoto riaditeľa školy je šíriť strach na pracovisku a vyžadovať úplnú poslušnosť podriadení. Na takomto pracovisku sa teda nediskutuje, ale len sa jednoducho vykonávajú príkazy, nariadenia a či sú v súlade s dobrými právmi, alebo nie. Rád uvediem zo pár príkladov, ktoré sa na školách používajú aj v rámci šikany a vlastne ako prvú vedenie škôl vždy využíva tzv. Metódu bumerangu. Jej aplikácia spočíva v tom, že ak náhodou dotyčný učiteľ poukáže napríklad na nesúlad nariadení vedenia školy s zákonníkom práce, ihneď na druhý deň sa mu volá si napríklad zástupca na hospitáciu, začnú sa hľadať chyby v tejto výkaze, zamestnancovi sa začne vyčítať neskorý príchod do práce alebo na vyučovaciu hodinu, samozrejme vypočítaný na menej 100 dní presne. Nasleduje neustále predvolávanie dotyčného priaditeľnej školy, kde sa šikanový učiteľ presvedčuje, ako všetko robí zle, ako sa sťažujú kolegovia či žiaci. Neskôr nasleduje zadávanie práce, ktoré priamo nesúvisí s jeho pracovnou zmluvou, so snahou verejne ponížiť daného zamestnanca voči kolektívu. Cieľom týchto všetkých krokov voči obeti bossingu je vlastne obeť zneistiť. Znížiť jej sebavedomie na minimum a držať ho neustále napätí či strachu. Spoliehajú sa na to, že šikanovaný učiteľ to vzdá a sám podá výkon. Ak sa však obeť bossingu nechce vzdať a naďalej ostáva na škole, nasledujú ďalšie sofistikovanejšie metódy bossingu a tým je tzv. Spiknutie. Celý trik spočíva v tom, že sa vedenie školy spolu s pár učiteľmi a niekoľkými rodičmi opre dohodne, že vyučovacie hodiny daného učiteľa stoja za. Však do závery tejto konferencie budú určite zaujímavé a v konečnom spracovaní poskytnú akýsi manuál pre učiteľov, ktorí častokrát márne hľadajú potrebné informácie a nevedia, ako v danej veci konať. Taktiež by som bol rád, ak by táto naša konferencia napomohla otvorenej diskusii v školstve o tomto negatívnom jave. Dúfam taktiež, ale aj podnieti prijatie samostatného zákona o mobingu, ktorý v súčasnosti neexistuje. My všetci, prítomní účastníci konferencie, môžeme na pomoc jeho prijatiu v budúcnosti aj tým, že budeme neustále poukazovať na jeho dôležitosť pre všetkých občanov Slovenskej republiky. Ďakujem za pozornosť.